pred víkendom ešte aktuálne správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Aj dnes začneme údajmi z aktualizácie stránky covid19.rs z dnešného dňa o 15. hodine. Podľa štatistiky za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných 10 634 osôb a pozitívnych nálezov bolo 409. Momentálne je hospitalizovaných vyše 4 500 pacientov, 167 z nich je napojených na respirátory a bohužiaľ za posledný deň 10 zomreli. Epidemiológ Predrag Kon pre RTS povedal, že v Belehrade situácia ohľadom novonakazených stagnuje, dokonca čísla sa začínajú znižovať a úspech závisí od každého občana, preto treba dodržiavať ochranné opatrenia. Pred nami je víkend, kedy si mnohí radi vyjdú do spoločnosti, kde je väčší počet ľudí, preto Kon upozorňuje, že je dôležité pokračovať v dodržiavaní nariadení, aby sa stav opäť nezhoršil. Aj keď počet nakazených je o niečo nižší, situácia ešte zďaleka nie je dobrá. Čo sa týka prognózy, Kon predpokladá, že najbližšie 3 týždne sa bude krivka spúšťať a ako dlho sa udrží na tej úrovni, alebo či možno úplne vyhasne, to sa zatiaľ predpovedať nedá. Priemerne u 2 alebo 3 pacientov denne v lokálnych COVID-ambulanciách registrujú tzv. Mladé protilátky, ktoré poukazujú na prítomnosť koronavírusu v tele, čo sa neskôr na PCR testoch v nemocniciach aj potvrdí. Na druhej strane denne pribúdajú ďalšie prípady vyliečenia tých, ktorí boli nakazení pred 2 či 3 týždňami. Aktuálny počet nakazených v našom okrese je okolo 30 pacientov. Z Domu zdravia predpokladajú, že počet nakazených je o niečo vyšší, ale tí, ktorí majú ľahší priebeh ochorenia, sa v COVID-ambulanciách ani nehlásia a liečia sa sami doma. V Sriemskej Mitrovici sa situácia pomaly stabilizuje, no v Rume a Novom Sade ešte pretrváva kritický stav. Aj z krízového štábu obce Stará Pazova apelujú na občanov, aby sa počas víkendu nezhromažďovali vo väčších skupinách než 10 ľudí a aby nosili ochranné rúška. Srbská delegácia na čele s riaditeľom kancelárie pre Kosovo a Metohiu Markom Ďuričom pokračovala dnes v rokovaniach v Bruseli, ktoré by mali zabezpečiť konštruktívne pokračovanie dialógu medzi Belehradom a Prištinou na vysokej politickej úrovni. Srbská strana sa snaží skonkretizovať viaceré otázky, pričom druhá strana nechce pripustiť úroveň tzv. Technického dialógu. O dialógu Belehradu a Prištiny dnes špeciálny vyslanec Európskej únie Miroslav Lajčák hovoril aj známe amerického štátneho tajomníka pre Európu a Euroáziu Filipom Rickerom, ktorý podčiarkol, že normalizácia vzťahov medzi Srbskom a Kosovom naďalej zostáva jednou z priorít Spojených štátov amerických. Denne sa v médiách stretávame s rôznymi správami, aj s tými smutnými, keď sa stane nejaká dopravná nehoda alebo iné nešťastie, kedy je účastníkom nešťastia potrebné čo najrýchlejšie poskytnúť prvú pomoc. Mnohí ľudia si nevedia predstaviť, ako by v takom momente zareagovali. Červený kríž organizuje kurzy prvej pomoci, je otvorený pre všetkých záujemcov a pre mladých dobrovoľníkov, ktorí chcú vedieť viac a chcú byť pripravení na rôzne situácie, pri ktorých je potrebná duchaplnosť, rozvaha, ale aj teoretické vedomosti. Myslím si, že je najdôležitejšie, aby sme postupili bez stracha a aby sme rýchlo reagovali, lebo len tak, akože môžeme pomôcť niekomu, aj veľmi je dôležité, aby sme nedvíhali tú paniku. Ja som v prvej pomoci už 2 roky, predprošlého roku a prošlého roku som taktiež mala tie akože výuky prvej pomoci. Tohto roku sme tiež mali mať akože tie výuky, ale skres tejto situácii sme nemohli. Ale navzdám sa, že následovného roku budeme môcť. Myslím si, že prvá pomoc je veľmi dôležitá, lebo nikdy nevieme, akože, čo sa môže stať v každodennom živote. A myslím si, že je naozaj to veľmi dôležité. Chcela by som povolať všetkých mojich kamarátov, a aby sa zúčastnili aj volontíraniu, aj akože červenom kríži, lebo môžu všeličo naučiť. Nie okrem prvej pomoci, ktorá je veľmi dôležitá, ale môžu naučiť aj všeličo iné, ako môžu aj sa zúčastniť v akciách dávania krvi. Tu môžu všeličo taktiež naučiť a myslím si, že by si každý ako našiel niečo, čo ho zaujíma tu.
Prvá známa zmienka o žehlení odevov pochádza z Číny a ešte pred objavením elektriny sa používali tzv. Akumulačné alebo uholné žehličky. Prvú elektrickú žehličku vytvoril v roku 1882 Henry Seeley a dnes je toto malé zariadenie takmer v každej domácnosti, no nie každá gazdinka žehlí rada. Anna Šagová zo Starej Pazovy pracuje ako profesionálna žehliarka, venuje sa tomu takmer 2 roky. Najviac skúseností získala v tejto práci v Belehrade, teraz chodí žehliť do viacerých domácností a aj keď denne trávi niekoľko hodín so žehličkou v ruke, hovorí, že je to pre ňu oddych. Košeľu dokáže vyžehliť aj za 3-4 minúty. Myslím, že dneskajšie ženy ako kerie, ale väčšina nemajú času, lebo majú svoje zamestnania 8 hodín denne, potom chcú aj normálne previesť čas so svojima deťma, so svojou rodinou. Takže v tom momente môžem ja prísť ako do pomoci, aj že by oni ten čas proste previedli so svojima. Mne to nie problém, ja to naozaj chcem robiť, takže tu sme sa našli. Si ty spokojná s robotou, ktorú teraz robíš? Ja som spokojná. To mi bol aj cieľ, že by som bola ako svojim gazdom. Mohla som ja robiť aj na druhých mestách, aj v druhých firmách, ale proste navyky som mala rád žehlenia, čiže aj masážu, ktorú sa zaoberám. Prvý ženský futbalový klub v staropazovskej obci pokračuje s tréningami, pričom dodržiavajú všetky predpísané ochranné nariadenia, ktoré vydala lokálny krízový štáb. Tréningy ženského futbalového klubu Pravé dámy sa konajú na ihrisku školy futbalu Vojvodina v Starých Bánovciach, a to každý útorok, štvrtok a v sobotu od 19. do 20.30. V klube je momentálne 25 dievčat vo veku od 5 do 14 rokov. V sobotu počas dňa polooblačno s teplotami od 19 do 30 stupňov, no meteorológovia predpovedajú večer od 20. hodiny dážď a dokonca možno aj búrku, pršať by malo do polnoci. V nedeľu polooblačno, teploty o pár stupňov nižšie, 17 až 28. Vietor po celý víkend slabý s premenlivým smerom. A spomenieme si aj na meninový kalendár. Dnes oslavuje Kristína, zajtra Jakub a v nedeľu Anna. Všetko najlepšie a všetkým krásny víkend.